Vystržuj, sadni si. Po druhej sa začína. Adam nebudeme na teba čakať. Adam nebudeme na teba čakať. No, počujete ma. Takže, čaute všetci spolu. Poprvé sa chcem poďakovať Slovenskej federácie, že ma pozvali. Mišo, aj Rick Brooks a Ivana, ďakujem za tú dobrú komunikáciu. Pre mňa to je úplne niečo extra tu byť v tej hale s vami, tí, čo ma možno nepoznajú. Ako ja som sa narodil v Bratislave 1981 a od 85 žijem s rodinou v Luxembursku. Hrála v tejto hale už celá rodina, aj Pedrová sestra Irča tam sedí, brat Martin tu je. Takže všetci sme v tej hale nejak zažili dobré spomienky a je to niečo extra pre mňa, akože teraz tu byť a dúfam, že niečo vám budem môcť ukázať, vysvetliť, čo vám pomôže byť lepším coach. Mám toho veľa. Myslím, že v programe bolo napísané 70 minút prezentácia, potom coffee break a potom na ihrisku. Buď to skrátim, tú prezentáciu, alebo budem už s tou prezentáciou spolu niečo robiť aj na ihrisku, aby to nebolo také nudné, lebo ja sám viem, jak tu je tam 70 minút sedieť, ale počúvať niekoho rozprávať niečom. No. Takže, Art of Shooting, pre mňa to znamená veľmi veľa, tá strela, sám som bol strelec, myslím, že celá rodina, či aj Irča, alebo brat a môj otec, ako sme boli strelci, takže jak som k tomu prišiel, poprvé bol som tiež strelec, ale keď ten COVID prišiel, ten 2021, tak sme boli veľa doma, sme trénovali aj s deťmi, skôr sme mohli ako len v malých skupinách, alebo len dvaja na koši. A potom začalo aj ten veľmi veľa na YouTube alebo na Instagram, začalo tie všetky tie videá, tí coaches, čo nemali aj možno čo robiť, tak začali tam pomáhať a vysvetľovať. Tak som aj trochu na to prišiel. Takže, len dve veci. Ja to tak som skúsil urobiť, že vždy ten horný časť je po anglicky a ten dolný je po slovensky. Takže aj myslím, že počujete, že moc nejak dobre po slovensky neviem, akože nikdy som sa neučil v škole a od 85 žijem v tom Luxembursku. Takže možno nejaké slova budú čudné, alebo budem tam nejakú angličtinu do toho dať. Ale dúfam, že tu je napísané gramaticky správne, hore je to anglické. Takže dve veci len by som od vás chcel, aby ste zobrali z tejto klinik, kde sa budeme venovať hlavne tej strele. Takže poprvé je lepšie pochopiť, ako aj funguje streľba, efektívne využívať svoje telo. Ako myslím, že každý má iné telo a v tom každý trochu má inú strelu. A potom byť otvorený novým spôsobom učenia a trénovania streľby. Ja sa sám priznám, že neviem všetko a nikdy v živote nebudem všetko vedieť o strele. Myslím, že to není realistické, lebo ten basket a ten človek sa mení a vždy sa nájdú nejaké chyby alebo problémy. Takže nikdy nemyslím, že všetko viem a nikdy myslím, že nebudem všetko aj vedieť. Ale existujú rôzne spôsoby to učiť. Ja myslím, že som našiel jeden, čo mi veľmi vyhovuje, čo to aj sám vidím s mojimi hráčmi. Takže vám to budem chcieť ukázať, prezentovať, ale aj rád by som potom aj od vás počul a by ma to aj veľmi tešilo, keby ste neboli, jak sa povie, tej istej myšlienky ako ja. Myslím, že niektoré veci budú trochu, možno aj trochu čudné, ale v tom je, myslím, dobre, že budete sami možno na to lepšie, ako možno aj tým rozmýšľať s tou strelou, ako sa môže učiť. Jak som na to prišiel? Rob Fodor, neviem, či vám to niečo hovorí. On už je posledných 15 rokov shooting coach pre Miami Heat, bol už všade aj WNBA a tak sa to stalo, že jak som hovoril cez ten COVID, že tí tréneri začali postovať všetky veci, tak som sa s ním spojil, kontaktoval a on akože proste moja inšpirácia, môj mentor a už teraz ako aj môj kamarát, kde si občas telefonujeme. Takže veľa tých vecí, čo vám ukážem alebo prezentujem, je veľmi veľa vecí od neho, čo on už to proste tých posledných 20-25 rokov používa na tom najvyššom level, ako pri ženách aj pri mužoch. Moja shooting filozofia je, myslím, veľmi ľahká v tom, že ja chcem, aby strela bola čím ľahšia. Takže po anglicky sa povie eliminate all unnecessary movement.
Myslím, že strela má byť veľmi ľahká, lebo keď hráme, máme obranca, čo chce, aby ťažká strela bola. Máme čas, sme unavení, ako máme toľko tých vecí, čo náš obraňujú, aby sme mali dobrú strelu. Takže ten pohyb, tá strela by má byť čím ľahšia. A potom zameriavam sa na mechaniku tela a fyziku, aby som hráčom pomohol strieľať s ľahkosťou a so silou. Takže keď vezmeme tomu, lopta má 0 energie, takže my musíme nejak nájsť s telom tú energiu, aby sme dali do tej lopty, aby lopta musela ísť hore a do koša. Takže ja mám rozdelené tú strelu na 3 rôzne diely. Prvý diel je preparation. Okay? Jak pripravíme k telu tomu, aby sme mohli dobre strieľať. Potom máme connection, veľmi dôležité pre mňa, že lopta je konektovaná s telom a moje telo so zemou. A posledný sequence, ako tá celá sekvencia, ako proste loptu strelíme do koša. Preparation. Veľmi dôležité pre mňa, ja to vždy hovorím, tak jak začneme strelu, väčšinou aj skončíme. Keď začneme strelu a nemáme dobrú balance, tak väčšinou aj strelíme trochu off balance. Keď začneme dobre balance a powerful, všetko o mnoho ľahšie a nám dá väčšiu šancu proste tú loptu dať do koša. Takže hips, back, bok, dozadu. Veľakrát, ja som to tiež ešte hovoril nedávno, keď niekto strieľa krátko, tak väčšinou hovoríme choďte viac do kolien. Ale keď sa na to pozrite, keď idem viac do kolien, tak sa mi päta zdvihne a mám menej tú rovnováhu, keď som na špičkách, keby som mal celú nohu dole. Ja to chcem a potom aj porovnávam, keď robíme napríklad vo fitness squats, tak nejdeme takto, ale máme celú nohu, aby sme mali viac power a tú lepšiu balance. Tak je veľmi dôležité nie ísť s kolenami dopredu, ale skôr, jak sa povie, hip, bok, skôr si sadnúť dozadu. Si proste len sadneme do tej strely. Eyes, chin, chest up, veľmi dôležité, aby sme mali oči, brada a hruď, aby bolo to rovné. Nechceme to mať moc dopredu, vysvetlím aj potom neskôr prečo. Wrist loaded, zápestie nabité. Ja si myslím, že, jak som aj predtým povedal, že chcem eliminate všetky unnecessary movements, odstreliť, dať preč, lebo keď si vezmeme, keď strieľame a sme v tejto pozície, tak máme to zápestie ako nabité. Takže keď to máme tu nabité, prečo už nie tu začať s nabitým nápestie, že potom to musíme loptu zobrať od pozície 1 na pozíciu 2. Connection, how do we connect our body to the ball and to the ground. Veľmi dôležité, jak som hovoril, že tie nohy, veľmi dôležité, čím dlhšie a čím viac máme celú nohu na zemi, tým sme lepšie in balance a viac power máme v tej strele. Tamto tiež porovnávam niekedy myšlienky v tom, že neviem, či niektorí z vás už teraz skateboardovali alebo surfovali. Predstavte si, že by ste museli surfovať a ste na špičkách. Ide to, ale je to o mnoho ťažšie. Potrebujeme mať strelu, aby bola balanced and powerful, áno, takže pre mňa to je veľmi dôležité mať celú nohu na zemi. Jasne, raz prídeme na tie špičky, ale čím dlhšie máme celú nohu na zemi, tým máme lepšiu balance a viac power. Takže feet connected to the ground, ako tu vidíte. Potom ball connected to our body, lopta bližšie, keď sa napríklad postavíš, poď sem raz. Okay. Veľakrát strieľajú aj hráči v tom, že lopta je, keď sa tu postavíš, lopta je dosť ďaleko od tela. Okay. Poprvé je to pre defense o mnoho ľahšie tú loptu zobrať a po druhé, keď začneš loptu viac vpredu, okay, a chceš prísť na túto pozíciu, tak lopta najprv ide dozadu, musíš topnúť, kým ide dopredu. Funguje strela tak? Jasne funguje, ale väčšinou sú to hráči, možno čo sú väčší alebo silnejší. Čím je lopta bližšie pri tele, tým to je viac ten push motion, lopta príde na druhú pozíciu a hneď strelíme. A potom elbows connected to our body. Veľakrát aj tí mladí hráči veľmi strieľajú v tom, že majú lakte, idú von a strieľajú s dvomi rukami. Majú síce viac silu, ale čo sa stane, že viac majú tie left and right misses, že doľava, doprava lopta ide, jak sa povie, že ne, misses. Nedajú. Nedajú proste. Takže veľmi dôležité, čím bližšie máme tie lakte pri tele,
tým máme viac tú ruku strieľať lopty a máme skôr ten strela s jednou rukou, ako keď lakte idú von a strieľame s dvoma rukami. Pre mňa veľmi dôležité. Sequence, how do we correctly sequence our movement? Ja to mám rozdelené akož na 1, 2, 3. Position 1, ready position, kde začneme. Position 2, set point. A position 3 je ten release. Potom to rozdelím tiež na 3 diely. Ten 1, 2, 3. Myslím, že to veľmi pomôže, aj keď to robíme s mladšími deťmi, aby to pochopili, že ako vôbec tá strela funguje. Že máme ten position 1, position 2 a position 3. A to prídem ešte trochu viac k tomu. Position 1, keď chce ešte raz, prosím ťa, poď sem. Dôležité, jak som už o tom hovoril, feet connected, nohy sú connected na zemi, skôr ten bok ide dozadu a eyes, chin, chest up. Tu si rovno, perfekt, okay. Potom position 2, nič sa nedieje, len proste rameno ide hore. Takže stále máme ten nohy nabité, loaded, takisto ako, sani si trochu. Upper body, ten horný časť a ten dolný časť je nabitý a sme ready streliť. Potom dôležité pre mňa tu, aby sme tu mali ten, po anglicky sa to povie strong lever, keď niektorí prídu hore a tento tu uhol zatvoria. Takže lopta zazíde preč od koša, zatvorí a má menej sily. Takže veľmi dôležité, aby ten uhol bol pevný, silný. A position 3 je proste nohy a ruky potom ku koncu extend, sa povie ako? Výstru sa spolu. Poďme k tomu. Začneme hneď, keď všetci chcete, dajte si jednu loptu. Všetci jednu loptu, môžete. Môžeme zobrať tie dva koše. Veľmi ľahko, čo môžeme začať. Jak som predtým už aj povedal, že pre mňa je, jak začneme strelu, tak aj väčšinou skončíme. Takže keď začneme a sme powerful a sme v balance, väčšinou aj tak skončíme. Tak keď toto je position 1, tak keď mám vystreté všetko nohy, toto je position, dáme tomu 0. Všetko, čo urobíte, sa necháte len do zeme padnúť. Padnete sa dole a strelíte. Takže len sa v tom koncentrovať, že nejdu kolena dopredu, ale proste ten bok ide dozadu, nohy sú connected v zemi, sme 0, 1 a strelíme. Okay? Skúste 2-3 krát. Tu sa to nejak zlomilo. Sa odlomilo, či? Vymeníme to. Vymeníme. Toto si nechaj. Môžete zobrať obidva koše. Poďte tu, 6 tu, 6 tu. Skúste aj vždy inú pozíciu. Streľte. Koncentrujte sa na to, že celá noha je na zemi. Padnete a strelíte. Túto strunu máš u seba ešte niekde? Áno. Hej. To je tvrdé jak... Čo to je niekde za? Aha. Čo to je? Čo to je? To fakt dobre drží. Možno toto. Dobre. Toto už hádam vydrží. Vyťahnem ešte u mňa, lebo to je na inej frekvencii. Ide? Máš to za ruku? Takto zozadu. Teraz sa streliť, zatvor oči. Okay? Bok dozadu, sani si dostreli. A to isté môžeme robiť, buď s partnerom, zoberiem loptu, prídem, nevidíš zatvorené oči a ťa sotím. Si skočíš, dopadneš a strelíš. Zoberieš rebound, robíš to isté. Prídeš k nemu, zatvor oči, prídeš odniekaďal a sotíš, landuješ a strelíš. Okay? Skúste! Zatvorte si oči, poriadne ho.
Skúste spredu, z boku, zozadu. Pre mňa je v tom veľmi dôležité, aby tí hráči cítili tú rovnováhu. Takže keď v tým, že zatvoríme oči, viac im dáme tú možnosť, ten power a tú rovnováhu cítiť. OK. Druhá vec, takisto. Ja si myslím v tom, že keď chceme cvičiť tú preparation, a to začína s nohami, tú rovnováhu, musíme, po anglicky povedať, že we have to get the players off balance. Ako to môžeme robiť v tom, že buď beháme, alebo skáčeme. Takže môžeme to takisto robiť. Si v ready position a skočíš dopredu, dozadu, doľava, doprava. Veľký skok, dopadneš a strelíš. Okay? Skús. Velikánsky skok, bum. A v tom je tiež, myslím, že to bolo dosť ľahké, skús ten skok ešte o mnoho vyšší a ďalej. Skok, landuj a strel. Presne, OK? Skúste. Skočte dopredu, doľava, dozadu. To isté, jak to môžeme robiť ťažšie, môžeme takisto, že dáme tomu 2 skoky, skočíme, možno otočíme ešte 90 stupňov naspäť. Že skúste vždy v tom challengeovať. Dlhší, väčší skok a ešte k tomu sa môžeme točiť 90 stupňov, 180 stupňov a streliť. Jeden, tak skúste 2 skoky, 2 veľké skoky. Jeden, 2 a skok. Len jednu vec, keď pozeráte, skúste sa pozrieť, ako vždy dopadnú. Či dopadnú úplne na špičky, či niektorí sú s celou nohou na zemi. Skúste to trochu sledovať. Dobre, myslím v tom, že keď stále hráči, čo je normálne, ja to nebudem vedieť teraz meniť za 1 minútu, ako dopadnú na zem, ale v tom, že, počúvajte, držte raz lopty, v tom, že niektorí hráči sú stále moc na špičkách, väčšinou robím tak, že ti prihrám loptu, chytíš, ale dopadneš na jednu nohu. Takže keď jednu stranu, buď ľavú, pravú, úplne, jak sa povie, zoberiem preč, tak určite to bude ešte viac ťažšie, keď stále bude na tých špičkách, lebo to bude extrémne ťažké. Takže keď ti prihrám, chytíš loptu na jednej nohe a strelíš. Okay? Skús, jedna noha a streliť. Okay? Skúste a pozerajte, či stále sú moc skoro na tých špičkách, alebo či majú celú nohu na zemi. Okay? Skúste. Dajme tomu každý 5 strel a mente. Chyťte na jednej nohe a mente ľava, prava. A takisto aj v tom, keď to je ľahké, choďte trochu viac ďalej. Jedna a strela. Dobrá. OK. Jak to ešte môžeme robiť trochu ťažšie v tom, že všetko, keď ideme od koša preč, je to zase trochu ťažšie nájsť tú rovnováhu. Takže ty prídeš, chytíš moju loptu, ideš dozadu, len dotkneš loptu, ideš dozadu, ti prihrám, jedna noha a strelíš. Okay? Poď raz, dotkni, jedna noha a streliť. Okay? V tom veľmi aj dôležité, keď idete dozadu, nie len dopadnúť a nejak streliť off balance, ale skúste nájsť tú balance, nájdete ju a potom až strelíte, keď ste on balance. Okay? Skúste to zo párkrát, mente ľavú, pravú nohu, loptu dotknúť, dozadu ísť, dopadnúť na jednu nohu a streliť.
Skús to trochu dlhšie držať. Držíš a strelíš. Kde je toto? Čierny okruháč. Okay? Takisto môžeme, myslím, že veľakrát aj tréning, keď sme na tréningu, veľakrát hovoríme, že hráči musia ísť trochu rýchlejšie, mať viac energy alebo viac motivation. Veľmi ľahko to môžeme aj urobiť bez toho, aby som nič nepovedal v tom, že ja nechám padnúť loptu, lopta môže jedenkrát dopadnúť a ty musíš prísť, chytiť a streliť. Takže čo cvičíme je tá acceleration, speed, stop a streliť. Dôležité v tom, keď chytíš loptu, okay, cvičíme na tej preparation, rovnováhu, nie chytiť a nejak skočiť moc dopredu. Skús nájsť tu balance, si celý z nohou dole a potom strelíš. Okay? Si pripravený? Len jedenkrát môže dopadnúť na zem. Si? OK, moc pomalej. Trochu vyššie možno. Jump stop a streliť. Okay? Skúste to zo párkrát. Vždy, ty si strelí, potom prídeš do rebound a vymeníte. Dvaja spolu. Mente vždy pozíciu a skúste to vždy robiť čím ťažšie tá prihrávka. Skúste to chytiť z jeden bounce. Jedenkrát lopta na zem, catch and shoot. Tak, dobre. Dobrá. Chyto a strela. Dobre. Pekná. Dobre, to isté môžete robiť. Poď sem. Okay. Postaň sa na baseline. To isté robíme dozadu behať. Okay? Tak takisto lopta, keď počuješ loptu padnúť, ideš dozadu, chytíš a strelíš. Si ready? Skúsme. Dáme tomu, dám ti dvakrát, dobre? Dám ti dvakrát. Bežíš dozadu, áno. 1, 2. A skús to chytiť dozadu a strelíš. Skús ešte raz. Rýchlo. Chyťu. Dobre, a streliť. Okay? Dobre, skúste to. Dávam tomu dva bounce. Lopta môže dvakrát padnúť na zem. 1, 2, catch and shoot. Jeden, dva. Keď to je moc ľahké, s dvoma skúste jeden bounce. Dva, rýchlo. Dozadu, chyťu a strel. Pre mňa je to aj veľmi dôležité v tom, že každý má možno trochu iný spôsob, ako tú loptu chytiť a ísť proste do tej ready position. Myslím, že keby sme každého hráča dali do jednej, dáme tomu box a povedať, že všetci musia robiť takisto, možno ich v tom trochu limitujeme. Takže ja ich nechám skúsiť samých na to prísť. To isté môžeme robiť. Okay? Ďalší, trochu rýchlejšie ideme ďalej, postav sa na baseline. Okay? Dajme tomu, chceme cvičiť možno trochu curl string, tak to isté urobím. Počkaj. Dajme tiež tomu dvakrát. Si na baseline, keď hodím loptu, môžeš ísť. Lopta môže dvakrát padnúť na zem. 1, 2, catch and shoot. Okay? Skúste to, obidve strany. Jeden, druhý. Začnite na baseline. Lopta má šancu 1, 2 krát padnúť na zem, chytiť, streliť. Rýchlo, chyťu. Nice, dobre. Nevadí, dobrá. 1, 2, catch and shoot.
Jak vidíte, bez toho, aby som niečo im povedal, že musia ísť rýchlejšie, majú ten challenge v tom, že chcú to dosiahnuť s tým, že len lopta padne dvakrát na zem a automaticky musia ísť trochu rýchlejšie a majú proste tie game shots, čo chceme. 1, 2, catch and shoot. Dobre, posledný. Môžeš ísť na tvoje kolena. Držte lopty na tvoje kolena. Na tvoje kolena? Na kolena. Okay. Okay. Takisto pracujeme na preparation, rýchlo sa postaviť, nájsť tú rovnováhu a streliť. Môžeme začať veľmi ľahko v tom, že keď urobím toto, sa postavíš, prihrám, catch and shoot. Okay? Skús. Catch and shoot. Okay? Skúste. Keď dáte, dáme tomu, každý strelí dvakrát a vymeníte. Skúste to robiť trochu ťažšie pre ten, čo strieľa, skôr prihrať. Dobre, stop! Jak to môžeme robiť trochu ešte ťažšie v tom? Zostaň na kolenách, zostaň, jedine prihrám, takže dám to trochu pomalšiu prihrávku, dám to o zem, rýchlo postaviť, catch and shoot, okay? Po anglicky by sa povedal, že fight for your feet, že čím skôr nájsť tú rovnováhu, balance, power a ísť hore do strely. Si ready? Rýchlo. Dobre. OK. Skúste. Bez toho, aby ste niečo urobili, prihrávte o zem, postaviť, catch and shoot. Skúste rýchlejšie sa postaviť. Darovi nám to dáš, že to je. Dobrá. Rýchlo. Dobrá. Okay. Posledná, to isté. Ľahni si na brucho. Ľahnite si na brucho, tí, čo strieľajú. Takisto môžeme začať ľahšie. Tak, sa postavíš, alebo prihráme o zem, rýchlo postaviť čím skôr, fight for your feet, catch and shoot. Okay, skús. Ľahni si na zem. Bum a streliť. Okay? Perfekt. Skúste zo pár krát. Fight for your feet. Prihrávte rýchlo, postavte sa, catch and shoot. Dobre. Dobrá. OK, poďte sem. Tak toto bol taký ten rýchly diel, ako môžete cvičiť proste tú preparation. Okay? Jak som povedal predtým, že strela začína s nohami, čím máme lepšiu powerful on balance, tú pozíciu 1, tým lepšia bude tá strela. Teraz ideme ďalší, ten druhý diel bol connection. Takže veľmi dôležité pre mňa, jak som už ukázal, že lopta blízko pri telu a connection nohy so zemou. Takže začneme takisto, dajme tomu, ty strieľaš 5 krát, každá strela je iná. Raz začneš, že si na špičkách, potom strelíš normálne a potom strelíš na petách. Okay? Takže zase tu chcem, aby oni sami zistili, čo lepšie funguje. Myslím, že keď sa všetci postavíte na špičky, je to o mnoho ťažšie mať tú rovnováhu a mať tú silu, ten powerful shot. Takže skúste, každý strelí 5 krát a vždy mente na špičkách, celá noha dole a na petách. Dobre? A potom vymente. Skúste pozerať, ako tá strela vyzerá.
keď sú moc na špičkách alebo na petách, čo sa stane so strelou. A potom jasne pozrite, keď celá noha je na zemi a majú powerful a balance base, ako tá strela potom vyzerá lepšie, by som povedal. Vždy mente špičky, celá noha a na petách. 3 rôzne strely. Už ste to menili? Ste to zmenili? Dobre, ideme ďalej. To isté môžeme. Ešte jedna, kde pracujeme tie nohy v tom, že každá strela je iná, ale raz máš nohy veľmi spolu pri sebe, veľmi ďaleko od seba takto a s jednou nohou. Okay? Dajme tomu strel 4-krát spolu od seba ako nožnice a s jednou nohou a potom to vymeníte. Dobre? Skúste. Aj tu zase mi to je veľmi dôležité, niektorí sú, takto majú dobrú, comfortable, powerful base, niektorí sú tu, niektorí sú tu. Ja v živote by som nepovedal niekomu, že všetci musíme takto strieľať. Chceli by sme, áno, keby sme mali, keby boli hráči nejakí roboti a všetci by to vedeli, by to bolo jasné, ale každý človek je inak, má iné svaly, inú flexibilitu, takže nechám im to trochu experimentovať, čo im lepšie pasuje. Spolu, viac od seba. A strieľať. Jedna noha. Dobre. Dobre, ideme ďalej. Takže toto bol všetko ten lower body, nohy. Okay? Pre mňa to je strašne dôležité, nech tí hráči sami zistia, čo pre nich funguje. Takže to je tá connection. My chceme byť čím dlhšie konektovaní s celou nohou na zemi, aby sme mali viac power a lepšiu balance. To isté môžeme robiť pri upper body. Keď sa postavíš za šestku, daj úplne loptu preč, ty skočíš dopredu a pritiahneš loptu k tebe. Takže skočíš, connect a strelíš. Okay? Skús, bum a strelíme. Okay? Dajme tomu, každý strelte 3-krát, vždy iná pozícia a vymente. Disconnect, connect a streliť. Go! Dobrá. Pekne. Tak aj tu zase, ja vždy rozmýšľam v tom, keď robíme tú strelu, nikdy nechcem, aby tí hráči boli, dáme tomu, comfortable. Jak sa povie comfortable? Pohodlne. V pohode, pohodlne. Lebo myslím, v zápase nikdy nie sme pohodlní, keď strieľame. Takže ako to vždy, keď robíme tie cvičenia, môžeme trochu robiť ťažšie. Takisto to môžeme robiť, že sme tu, disconnected, lopta dole, strelíme. Lopta na strane, connect a strelíme. To isté môžeme robiť trochu aj za preparation, connection, že sme tu, otočíme, connect a strelíme. Takže nechám vám teraz byť kreatívni a skúste ten princíp v tom, že loptu konektovať k telu, trochu robiť viac challenging v tom, že sa točíme, možno môžeme ísť aj okolo waist, streliť. Buďte kreatívni a skúste niečo nájsť, čo vás challengeuje, mať tu connection a mať tu balance. Strieľajte. Buďte kreatívni. Tak, 360, nice. Nice, dobrá.
Niekedy hráči sú viac kreatívni ako coaches. Veľakrát ich nechám skúsiť všelijaké strely, lebo aj keď si vezmete v zápase, není jedna strela taká istá ako tie druhé. Každá strela je iná. Čím oni budú lepší v tomto byť kreatívni a vedieť loptu zobrať z hora, z dola, zo strany alebo dopredu, tým budú lepší shooters. Dobrá. Perfekt, okay? Dobre, druhý. Tento drill mám od toho Rob Fodor. On to vynáša, možno niektorí to poznajú. To je ten roll-up drill. Tak sme v jednej ready position. Loptu máme na tej shooting side, kde strieľame a proste loptu, aby ste ma videli, rulujem proste hore mojom telom, hore k hlave a strelíme. Tak v tom pracujeme, tu celý connection, lopta je pri tele, sme connected k telu, hore a strelíme. Okay? Skúste, dajme tomu 3-4 krát a vymente. Lopta ide okolo, hore, smer, hlava a do koša. Ale všetko v tom, aby bola tá lopta blízko pri tele. Jedinú vec, čo možno môžete lepšie robiť, počúvajte raz, v tom, že keď raz začnete s tou loptou ísť hore, nie ju štopnúť. Okay? Roll it, chyť ju a strieľ. Všetko v jednej motion. Dobre? Skúste. Nie tú loptu štopnúť. Dobrá. Dobrá. OK. Ďalej, posledný. Ty sa pohybuješ s loptou doľava doprava, tam, kde ukážem. Ale ideš zo stranou a stále loptou ideš around your waist. Takže keď ukážem tam, sa pohybuješ a lopta ide around your waist. Ďalej. Keď zvihnem ruku, zostaneš stáť a strelíš. Dobre? Zase cvičíme tu connection. Každý raz lopta je v pravej ľavej ruke. Ready position a strelíme. V tom zase dôležité je, ten challenge je v tom, že musíš na mňa pozerať, takže hlava je hora, pozeráš mňa, doľava, doprava, keď zvihnem ruku, zostaneš stáť a strelíš. Dobre? Skúste. Nevadí, dobrá. Dobre. Skúste ísť trochu rýchlejšie, točiť s loptou rýchlejšie. Rýchlejšie točiť, rýchlejšie reagovať, ísť do strely. Toč. Dobre, posledná vec, jak to môžeme robiť ťažšie, máš nápad, ako to môže byť ešte ťažšie? Čo máme v zápase? V zápase máme obranu. Takže obrana sa môže postaviť, keď my dva sme spolu, obrana sa postaví tu, ty sa pohybuješ ako chceš, doľava, doprava, keď vidíš mňa ísť contest, alebo ťa bloknú, musíš streliť. Pohybuj sa, ideš von, contest a strelíš. Okay? Keď to je moc ďaleko, choďte možno trochu bližšie, ste tu, keď si na trojke, možno ste inside the paint, keď si bližšie, si možno inside semicircle. Okay? Offense, shooter sa pohybuje ako chceš,
defense začne drieť. Keď defense ide von, ready position, connect and shoot. Okay? Skúste. Fíha, dobrá, Hugo. Nice, dobrá. Dobrá. Okay. Stop, možno posledný, čo môžeme, ďalší challenge je v tom, sa otočíš sa, tentokrát všude začne, takže ty sa ideš doľava doprava, točíš loptou okolo tvoj waist, keď sa otočíš, ja prídem a strelím, takže to je ďalší challenge a je to trochu možno ťažšie ako v zápase, ale challenge v tom otočiť, find balance, squash, streliť a ešte pritom ide defense smer toto, dobre? Skúste. Keď to je stále ešte moc ľahké pre shooter, tu máš, okay? S tým môžeš bloknúť, alebo keď máte niečo, nejakú palicu alebo niečo. Okay? Skús ho bloknúť, keď môžeš. Blokni ho. Dobre. Okay? Zase tu, len cez ten drill sú viac challenge a máme viac game shots. A nemusím nič povedať, choďte rýchlejšie, koncentruj sa. Automaticky sa musí viac koncentrovať, ísť rýchlejšie a skúsiť tú strelu dať. Šúre začína, on sa otočí a strelí. Dobrá. Nice, dobrá. OK, poďte sem. Takže mali sme preparation, connection, nohy, lopta. Posledne máme tu sequence. Myslím, že tá sequence veľakrát, ako myslím, takto ja vidím, niektorí to možno vidia inak, ale ja si myslím, že nemôžeme nikdy spolu pracovať. Nemôže lopta aj telo ísť ten istý moment hore. Takže ja vždy hovorím ball before body alebo ball leads, body follows. Tak vždy chceme, aby tá lopta išla skôr. Lebo keď chceme prísť na tú druhú pozíciu, chceme mať ešte lower body loaded a máme ešte ten upper body. Keď ideme všetko spolu, tak prídeme sem, nemáme nohy a máme všetko len ruky. A veľakrát potom začneme točiť, lebo nemáme tú silu. Takže veľmi ľahko to ukázať, ten spôsob tej sequence je v tom, že keď toto je moje telo, ako moja force dá do tej lopty a ja dám tú silu, ten zlý moment, takže vtedy, keď lopta je napríklad dole, nič sa nestane. Lopta je dole, telo hore, nemám veľa energie. Keď ale dám tú energiu v ten správny moment, keď lopta ide hore, je to veľmi ľahké a tak má strela vyzerať. Preto keď niekedy Steph Curry strieľa trojky zo stredu, vyzerá to veľmi ľahké, lebo strela má byť ľahká. Takže tá celá sequence, môžeme aj tak cvičiť, že keď ty si môj strelec, veľmi ľahko to môžeš robiť, nechám zase loptu padnúť, ty musíš chytiť, streliť, bez toho, aby si ju štopol. Dobre? Možno po trochu bližšie, nechám ju spadnúť, keď lopta padne a ide hore, ju zoberieš a strelíš, bez toho, aby si ju v nejakom momente štopol. Dobre? Skús. A strelíme. Okay? Perfekt. Skúste. Dajme tomu, strelte 2-3 krát a vymente sa.
Jediný cieľ máte v tom, tú loptu nie štopnúť. Zoberte ju a streľte ju. Ahoj, skôr. Skôr ich zober a skôr ich streľ. Nevadí, dobrá. Dobrá. Hugo, skúsi skôr zobrať, skôr. Dobre, stop! To isté môžeme robiť. Jak som už aj predtým povedal, že lopta nemá žiadnu energiu. Takže môžeme to využiť s tým, že robíme dribbling. Takže stojíme pevne, sme ready position, dáme ten dribbling silný a strelíme. Dve veci chcem od vás. Loptu, ako predtým teraz nie, dribbling, štopnúť, streliť. Okay? Takže loptu neštopneme. A druhú vec je streliť, keď ideme hore. Nie čakať, kým sme úplne hore, ale určite nie, keď ideme dole. Takže to je dribbling, strela a ku košu. Dobre? Takže nie štopnúť. A všetko, celá energia ide smer hore a pustíme loptu pred tým, čo sme úplne na tom pík našeho skoku. Dobre? Silný dribbling, čím silnejší dribbling, tým viac energie má lopta. Dobre? Skúste. Prečo? Bola krátka, lebo si ju štopol. Okay? Skús loptu nie štopnúť. A hore. Lepšie. Pusti loptu vtedy, keď je telo hore. Všetko je smer koš, všetko hore. Hore. Dobrá. To je dobrá, Hugo. Čím silnejší dribbling, tým viac energie má loptu. Keď chcete to trochu mať ťažšie, choďte viac dozadu. Streľte trojky, alebo ešte trochu viac ďalej ako trojka. Dobre? Silný dribbling. Pusti si mieč. Dobre. To isté, len teraz skočíme dopredu. Takže stále robíme ten dribbling. Len jednu vec chcem od vás. Lopta a nohy dopadnú ten istý moment. Okay? Tak nie sme noha, lopta alebo lopta a potom nohy. Je to ten istý moment. Tak my skočíme dopredu, dribbling, nohy spolu a strelíme. Dobre? Skúste. Ten istý moment. Lopta, nohy a hore. Nice. Dobrá. Skús nie, tak dribneš, štopneš, strelíš. Skús to, pusti to skôr. Dribli a pusti. Lopta, nohy spolu. Dobre, ty si mal loptu a potom nohy. Spolu. Nie, to bola lopta, potom nohy. Spolu. Nohy, lopta, spolu. A hore. Skús len, ty robíš toto, štopneš a potom strelíš. Zober tú energiu od lopty a streľ smer koš. A hore, dobrá. Takisto aj tu, keď to je moc ľahké, čo môžeme urobiť, aby to bolo ťažšie, môžeme sa otočiť. Začneme tu, točíme sa, dribbling a strelíme. Okay? Skúste 180 stupňov. Niektorí, keď chcete, môžete aj celú otočku robiť. 360, dopadnete, strelíte. A hore, dobrá. Dobrá. Nohy spolu. Noha, lopta, spolu. To si dvakrát skočil.
Dobre, stop. Držte lopty. Takisto. Veľakrát si myslíme, že aby sme vedeli ďalej strieľať, potrebujeme viac silu. A pravda je, že treba nám silu, ale napríklad s týmto cvičením, čo teraz ukážem, že proste eliminujeme kompletne naše nohy, že si dám nohy od seba, ale čím rýchlejšie mám ten pohyb, tým viac mám energie. Takže môžem aj tu stáť meter za trojkou, nohy od seba, strelím a viem eliminovať nohy a len odtiaľto. Ready position, pamätajte, máme zápestie loaded a strelíme rýchlo. Dobre? One motion. Skúste. Takže, jak vidíte, není to tak ťažké a keď potom nájdeme ten správny sequence, že budeme môcť pomôcť ešte aj zobrať nohy a máme ten upper body správne a ešte dáme k tomu nohy, všetko tak bude o mnoho ľahšie a budeme mať viac energie, viac silu v tej strele. Prepáč. Skús mať loptu trochu bližšie. Okay? Pamätaj, connect, bližšie, strel, bližšie. Dobrá. Nevadí. Dobre, to isté, jak som predtým aj povedal, môžeme cvičiť tú celú sequence, že chceme, aby lopta išla prvá, ball before body, lopta a potom telo. Veľmi ľahké v tom, že keď strelíš, predtým čo strelíš, musíš dotknúť loptu, zem dotknúť. Okay? Tak tu pracujeme už v tom, že keď musíš dotknúť loptu dole zem, nechceme, jak sme predtým povedali, ísť moc koľnami dopredu, celá váha pôjde dopredu, stratíme rovnováhu, ale skôr ísť bok dozadu, dole a hore. Takže predtým, čo strelíš, dotkneš zem, prídeš hore a tak ako predtým loptu nie štopnúť. Ja dotknem a strelím. Okay? Skús. A strelím. Dobre. Skúste. Vždy mente pozíciu. Či sa nepačilo. V tomto cvičení to je jasné v tom, že tá lopta musí ísť prvá a rýchlo. A čím rýchlejšie lopta ide hore, tým máme viac energie. Dotkni a strelíme. Skúste to robiť trochu rýchlejšie. Dotknúť, streliť. Rýchlejšie. Rýchlejší pohyb. A hore. Dobrá. A bola dobrá. Skús ísť viac dozadu. Skús viac dozadu. Dobre. Trochu ťažšie. Dobre. Okay. Jak to môžeme robiť zase ťažšie, takisto jak predtým, v zápase máme obranu, takže keď ty si, dajme tomu na trojke, ty si obranca, on je na trojke, tak možno môžeš byť tu, inside the paint. Keď vidíš, že ide dole, môžeš ho bloknúť alebo contest the shot. Okay? Si ready? Nice. Okay? Dáme tak, keď dáte, make it, take it, zostaň, obranca zostaň, keď zahodíš, vymeníte sa. Dobre? Skúste. Tuto potom aj sami uvidia, keď tá strela je moc pomalá a defense ho stále blokne a robí to veľmi ťažké, tak sa sám musí prispôsobiť a proste tú strelu rýchlejšiu urobiť. Tá je nice, dobrá. Nice, pekná.
Skúsi aj vždy pozíciu meniť, nie dvakrát tú istú pozíciu. Nice. Tá bola dobrá. Nice. Okay. Stop! Posledný. Môžeme takisto urobiť. Dáme tomu lopta. Dáme tu. Ty si shooter, ty si defense. Okay. Ty začneš v tom, že musíš ísť k lopte, zobrať, otočiť, streliť. Keď ty vidíš, že ide k lopte, ty ideš, dotneš jeho tam, kde stál a potom contest. Okay? Takže polož loptu, kde chceš, shooter položí, kde chce. Shooter začne, ideš k lopte, otočíš, zoberieš zo zeme a strelíš. Ty dotneš jeho pozíciu a skúsiš ho bloknúť. Okay? Ukážte raz. On začne. Rýchlo, rýchlo. Dobrá. Okay? Takisto. Make it, take it. Zostanete, keď zahodíte, vymeníte. Dobrá. Nice. Dobrá. Si strátil aj trochu čas? Si prišiel, zobral, skočil a až potom strelil. A potom som mal boky. Rýchlejšie, rýchlejšie. Dobrá. Nevadí. Dobre. Posledný môžeme dať. My dva sme spolu, každý má loptu, položíme lopty vedľa seba. Dajme tomu Hugo, nie, poď sem, ty si tu, dajme tomu, ty si hore, ste oproti sebe a dajme tomu, ten, čo je proste, čo dal, začne a ty reaguješ. Takže ty môžeš vybrať stranu, buď doľava, doprava, zoberieš loptu a strelíš. Keď ty vidíš, že sa pohybuje, ideš tej druhej lopte, zoberieš a strelíš. Ten, kto dá loptu skôr, dostane bod a začne proste tam na tvojej pozície, ten, čo prehral, je zas dole. Dobre? Môžeme lopty, môžeme dať trochu viac od seba. Okay. Buďte v strede, ty začínaš. Bum, dal. Okay. A potom mente pozíciu. Dobre? Skúste raz. Dobrá. A počkaj, ak ten dá skôr ten bod, ten skôr dostane bod a ten zostane hore. Rýchlo, rýchlo, bez driblingu. Dobrá. Dobre, poďte sem, doneste lopty, môžete si zase sadnúť. Takže, toto bol také trochu ten rýchly, tá myšlienka, čo mám v tom connection, či ten preparation, connection a sequence. Dúfam, že niečo bolo pri tom, čo ste mohli možno sa naučiť, alebo proste ako tie veci trénovať. Dáme ešte tomu, máme nejakých 10 minút, možno dokončím rýchlo tú prezentáciu, ale aj tá prezentácia bude môcť, Ivana vám to bude môcť poslať, takže môžete si doma aj potom v kľude pozrieť.
Pre mňa moje 4 nevýhodnosti pri streľbe. Myslím, že som to už veľakrát povedal, mať balance and powerful base. Tak ako začneme streľu, väčšinou finisheme. How we start is how we finish. Ball and body connected, prepojené lopty a tela. Get your body under the ball. Keď chceme loptu streliť hore, musíme byť pod loptou. Dobre? A posledná, fluid and repeatable motion. Takže proste, keď máme tú loptu viac konektovanú, máme tú motion viac fluid, ako keď máme od seba, musíme potiahnuť dozadu, štopnúť a zastreliť dopredu. Balance and power, veľmi dôležité pre mňa. To mám od Brandon Payne, to je Steph Curry shooting coach. Ten vždy hovorí ears over shoulders, shoulders over hips a nose behind toes. To je proste jeho ideálna pozícia, ako sa má streliť. To myslím, počul som taký jeden podcast, kde hovorí, že možno 100-krát denne to hovorí Steph Currymu, ears over shoulders, shoulders over hips, nose behind toes. Veľmi podobné, tuto vidíte v takom príklade, lepšia balance, keď sme moc dopredu, stratíme skôr tú balance. Toto je potom, jak Rob Fowler to hovorí, eyes, chin, chest up, okay? Body weight je dole hore a nie moc dopredu. Give your ball room to move. Keď máme telo moc dopredu, tak tá lopta nemá kde ísť hore. Takže máme dve options. Máme, lopta musí ísť dopredu, dozadu, alebo napríklad telo musí ísť dozadu, kým strelíme dopredu. Dve veci, čo ja by som nechcel, aby moji hráči mali. Preto dôležité, ears, shoulders, shoulders, hips, nose behind toes, aby sme mali miesto pre, aby lopta mohla ísť 1, 2, 3. Tu zase to vidíte, easier to balance, keď to je rovno, ako keď sme trochu šikmo dopredu. Ball body connected, tu vidíme v prvej pozície, lopta aj tu hore, chceme byť connected, nechceme mať loptu preč. Takisto aj arms, chceme skončiť elbows, máme spolu a nechceme mať disconnected v prvej pozície, ani v druhej, ani potom v tretej. Elbows connected, o tom sme už hovorili, chceme skôr, ja si myslím, že strela sa má vždy strieľať s jednou rukou, čím bližšie máme tie lakte, tým viac môžeme strieľať s jednou rukou. Preto si ja myslím, veľakrát, keď som ešte aj ja bol mladý, sme veľakrát trénovali prihrávky, keď mi dáš na loptu, že sme ako sa robili prihrávky. Tak sme prihrávali. A myslím, že to má nejakú tú relationship s tým, že ako deti strieľajú. Máš síce viac silu takto, ale potom, keď strieľame aj s dvomi rukami, máme viac silu, ale viac máme tie left-right misses. Lebo nie sme mašina, kde sme programovaní, že máme 50% pravá, 50% ľava. Takže čím viac máme tie elbows connected, tým viac vieme strieľať s tou jednou rukou. Feet connected, o tom sme už tiež dosť veľa rozprávali. Nechceme, aby koľna išli dopredu, päta sa nám zdvihne, máme menej power, menej balance. Chceme dať ten weight, chceme ísť dať dole a hore. Jeden príklad, čo ja používam je, nechceme byť ako lietadlo, skočiť dopredu, ale chceme byť skôr ako raketa, ideme dole a ideme hore. Máme viac power a lepšia strela. Tu je také menšie video, kde to možno uvidíte, možno aj pri tomto trochu preháňam, ale vidíte ten príklad, že koľna dopredu, lopta dozadu, ako je lepšie ísť proste dole a hore. Body under the ball, okay. My chceme ísť pod loptu, lebo lopta musí ísť hore a smer do koša. Better arc, more power, 3 joints. 3, jak sa to povie, joints, klby. Takže máme, tuto vidíte, čo je lepšie, 3 joints alebo 2 joints. Máme o mnoho viac power, keď máme rameno, lakeť, zápestie, ako len rameno a lakeť. Okay? Tuto dobre vidíte, veľakrát aj keď nemáme ten wrist loaded, strela veľakrát dosť, jak sa povie, nemá ten flat, nemá ten arc. Fluid motion, ja to používam s tým, že narrow S alebo wide S. Keď vidíte, toto je dosť široké S a toto je dosť úzke S. Takže čím užšie máme to S-ko, tým
lepšie máme tu sequence a tým lepšie je ten flow. Keď nám máme lepší flow, máme viac energie. Pri každej zmene smeru alebo zastavenia strácame plynulosť, silu a rýchlosť. To je ten fyzika, keď lopta pohybneme, zoberieme hore, štopneme a zase musíme streliť, stratíme ten čas a stratíme tú energiu. So how do we create energy? Lopta má zero energy. Každý hráč má odlišnú formu, ale všetci používame rovnakú fyziku. Pre každého je fyzika tá istá. Sequence, súbor pohybov, ktoré idú za sebou v určitom poradí. Myslím sa to aj dá dobre, možno rozumieť, myslím, vy to budete poznať, keď ste raz skákali na trampolíne, sú dvaja, čo skáču. Čo sa stane, keď tá sequence je správna, čo sa stane s tým jedným? Ten o mnoho vyššie skočí. Keby sme obidvaja skákali takisto, sa nič nestane. Takže takto môžete trochu pozrieť v tom, že jeden skákač na trampolíne, jeden lower part a ten druhý je ten upper part. Takže keď máme tú správnu sequence, máme viac tej energie. Toto nič. Jak som predtým povedal, ball before body, alebo ball leads, body follows. Teraz vám chcem aj preto vysvetliť, prečo lopta musí ísť prvá. Daj mi tomu, poď sem. Keď začneš z tejto prvej pozície, okay? Ukáž sa tu, začneš v prvej pozície, keď len pozrieme, čo telo musí urobiť, aby sme strelili. Takže keď dáme tomu, keď sa vystreš, začneš tu, to asi možno toľko to, čo sa pohybuje telo, plus keď ešte skočíš, možno ešte ďalších takto. Takže toto je, koľko sa pohybuje tvoje telo. Keď vezmeš aj loptu, keď začne v pozícii 1 a strelíš loptu tu hore, drží tu hore, tak to je skoro 3-krát taká distance. Takže aby sme mali pozíciu, kde sme tu, loaded, upper body, lower body, musíme ísť loptou prvé, first and fast, aby sme potom mali tú energiu a tú správnu sequence. Tu vidíte, jak sa telo len trochu a lopta je o mnoho ďalej musí ísť. To ešte raz máte v tých troch 1, 2 a 3. Dobre, pre vás otázka. Čo definuje skvelého strelca? Máte nejaké nápady? Čo musí mať nejaký dobrý strelec? Áno, no. Fyzická pripravenosť. Ako myslím, že existuje strašne veľa tých vecí, ale myslím, pre mňa je tá definícia dosť ľahká v tom, že najlepší strelci sú tí, ktorí sa vedia najlepšie prispôsobiť. Dokážu sa prispôsobiť a zakončiť z akékoľvek situácie. Okay? Trénujeme strelcov, aby sa vedeli prispôsobiť, alebo ich učíme byť ako roboti. Možno to je moc, neviem, ale a jak si tu predtým videli možno tie cvičenia, čo robíme, pre mňa to je strašne dôležité, keď cvičím tú strelu, aby hráč nikdy nevedel, odkiaľ strieľa a koľkokrát ich strieľa. Lebo to ani v zápase nie je realistická vec. Každá strieľa v zápase je iná. Či to je iná pozícia, či sme viac unavení, či je defense bližšie, ďalej. Každá strieľa je inak a myslím, čím viac a lepšie to môžeme trénovať, tým lepšie budú potom aj naši hráči. Toto sú akože moje teaching approach. Principles over form, variability, repetition, challenge and overload. A myslím, pre mňa to je strašne, není to akože na 5. mieste, že to je najmenej, ale myslím, fun pre mňa je strašne dôležité, lebo je to basket, hlavne keď s deťmi, alebo aj či s profi trénujeme, myslím, tá zábava je strašne dôležitá. Čo to je principle over form? Veľmi ľahké. Vytvor si svoju streľu na základe princípov, ktoré majú všetci skvelí strelci, ale spôsobom, ktorý vyhovuje tebe. Každý strelec, každý sme iný. A pre mňa to je strašne dôležité, aby sme nedali každých hráčov do jednej škatulky, aby sme ale dali tým hráčom ten freedom využiť a cítiť, ako pre nich tá strela najlepšie funguje, ale v tom, že respektujeme tie princípy. Tu som to teraz akorát povedal, my sme každý iný, niektorí majú dlhšie ruky, kratšie ruky, dlhé nohy, krátke nohy, všetci sme iní
A myslím, že keby sme všetkých hráčov chceli dať do jednej škatulky a povedať, že všetci musíme tak strieľať, myslím, že to není veľmi productive. Toto sú akože moje hlavné 4 moje základné princípy streľby. Silný a vyvážený postoj, jednoduchá dráha lopty z pozície 1 a 2. Keď chceme tu 1, 2, toto je veľmi ľahká, niektorí strieľajú tu alebo strieľajú takto. Myslím, že čím ľahšia tá dráha je, tým lepšie. Dostať loptu pod telo, loptu musíme hodiť smer hore, kôž má 3,5 m, takže musíme hodiť pod loptou a ruka v strede lopty. Pre mňa najdôležitejšie v strele je vedieť strieľať loptu rovno. Keď máme všetko perfektne, ale nevieme strieľať loptu rovno, bude to veľmi ťažké dať ten kôž. Takže veľmi dôležité byť pod loptu, mať pod telom a vedieť strieľiť rovno. Variability. Zase, v zápase hráme, každá strela je iná. Nikdy v živote nemáme dvakrát tú istú strelu. Hovorím, defense je raz ruky hore, ruky dole, iná pozícia, iná hala, raz sme viac unavení, raz sme v prvom quarter, raz sme v štvrtom quarter, takže všetko je vždy iné. A si myslím, čím viac to vieme trénovať v tréningu, tým lepší potom budú aj naši strelci alebo hráči. Toto si potom môžete prečítať. Repetition without repetition. Myslím, som to už doprekrát povedal. Nikdy v živote nemáme dvakrát tú istú strelu, takže čím viac sa budeme vedieť trénovať v tréningu, či strieľame, dáme tomu spot shooting, nemusíme byť 5-krát tá istá pozícia, ale dáme close range, mid range, trojky. Že každý raz, keď musíme strieľať, máme inú pozíciu. Challenge and overload, tak jak sme predtým aj strieľali, nikdy nechcem, aby ten hráč sa cíti nejak, aby mal tú istotu, že to je ľahké. Takže každý raz vymýšľam nové veci, ako môžem tých hráčov viac challengeovať. Lebo keď budem vedieť točiť, dopadnúť, pozrieť kôž a strieľať a dať, čo je ťažšie ako len proste dostať loptu, land a strieľať v zápase, tak tým lepším strelcom si myslím, že budú. Takže veľmi dôležité pre mňa challenge and overload. Why? To si môžete potom aj raz prečítať. What are some challenges? Overload, máme aj fyzický overload, máme cognitive overload, mental overload, všelijaké rôzne veci, ako to môžeme tých hráčov challengeovať. A potom zábava. Ja si myslím, že ja tak vždy začínam tréning, že prvá vec, čo robím, že musí to byť niečo fun. Buď strieľať, finishes, naháňačka, niečo, kde tí hráči, čo prídu, majú tú zábavu. Lebo myslím, že tak, jak začneme ten tréning, väčšinou aj tak skončí. Keď máme tých hráčov a sú motivovaní a dáme niečo im, čo je fun, myslím, že ten zbytok toho tréningu bude tiež o mnoho lepší. Tu sú všetké rôzne veci, ako čo sa stane, keď máme fun, že ako boost motivation, reduces pressure, improves retention, lepšie si zapamätajú, keď niečo je zábavné. Supports repetition without burnout a builds rhythm and creativity. Keď dáme hráčom trochu ten freedom, že môžu skúsiť ako predtým všelijaké také tie veci a sú kreatívne, tým viac majú tú zábavu a tým pevne si myslím, že budú lepší hráči a budú mať potom aj menej ten pressure. Neviem, či ste o tom počuli, ale aj tá Luka Doncic Foundation robili, neviem koľko rokov, skúmali research, že 70% detí, myslím, že pod 14 ročných, prestanú s basketom, lebo nemajú radosť, moc tlak, nemajú tú šancu byť kreatívni a nemajú čas robiť nejaké tie exploration. Čo si myslím, že je dosť škoda, že nechceme stratiť tie deti, takže myslím, že keď už máme všelijaké rôzne fun drills, že myslím, že jasne, tréning nemôže byť len fun, ale keď začneme s tréningom tam a medzi tým niekedy dáme nejaké pekné hry, myslím, že tí hráči to budú dlhšie zostanú pri baskete a viac potom aj budú chcieť. Shooting cues. Rôzne máme tie internal versus external. Internal je veľmi veľa, čo vždy sme používali, že lakeť dnu, do kolien, všetko, čo proste je interné, ako čo je proste naše telo. Ale myslím, že je aj skúmané ako through research,
že keď sú tie cues, tie pokyny viac externe, tak si to deti, alebo aj hocikto rýchlejšie a lepšie zapamätajú. Napríklad môžeme tu povedať follow through finish. Okay? Niektorí deti nevedia, čo to znamená, jak si to môže predstaviť, ale keď povieš think of ako jaká žirafa, tak stačí povedať niektorým deťom skoč ako žaba a skončí ako žirafa. A za 3 minúty deti vedia, nie že perfektne strieľať, ale chápu ten systém, ako to má vyzerať, lebo si to vedia predstaviť. Takisto ako tu sme, nechceme tú loptu push dopredu, potom dozadu. Predstavte si, tu máte nejaké lano a to chcete roztrhnúť, zobrať smer hore. Loaded wrist, pre malé deti to je fantastické povedať, čo robí Spider-Man, okay? Na zápestie je loaded. Od 1 na 2 sme povedali, že chceme mať simple, zostaňte na ceste. Keď niektorí strieľajú moc flat, jak sa povie flat? Ploché. Povedzte, predstavte si, strieľate ako dúha, ako rainbow. A neviete si predstaviť, jak ľahko to si predstavia a potom aj tú streľu vedia tak zmeniť. Tu, drop your hips. Niektorým deťom alebo hráčom to poviete drop your hips a proste nevedia, čo majú s tým urobiť. Ale keď poviete BA spring, si to vedia predstaviť a viac to potom vedia použiť. Toto sme tiež rozprávali. Ten lever musí byť strong. Nechceme, keď tam predstaviť, že tam má nejaké vajíčko, nechcete to zlomiť. Ďalší, a potom tu nechceme moc, aby lopta išla za našu hlavu, takže predstavte, povedzte hráčom, že máte nejaké sklo, don't break the glass. Potom máme aj rôzne explicit, implicit learning. Môžeme, jak sme možno pracovali s tým, že mať dobrú balance a powerful, môžeme hovoriť všetko možné, drop hips a nohy a všetko robiť. Niektorým to funguje, alebo môžeme len proste, jak sme predtým robili, hráča sotiť a ho nechať samého nájsť proste ten solution na ten problém, že sme off balance, musíme nájsť balance, aby sme zastrelili. Skončím prezentáciu trochu s všetkými tými, čo som vám chcel trochu teraz vysvetliť. Austin Reeves, Lakers, proste mal takú jednu krásnu streľu, tak som to dal do toho. Hips down, ball before body, great base and balance, ice chin, chest up, wrist loaded, ball in front of face. Proste všetky tie veci, čo by mal dobrý strelec mať. Feet connected, lopta ide prvá, je pod loptou, rovno telo, ice chin, chest up, wrist loaded, powerful lever, body under the ball. A strelí. Perfekt, takže myslím, že meškáme nejakých 6 minút. Dáme menší coffee break, dáme toto všetko